Priatelia, pozdravujem vás a dnes vám poviem svoje skúsenosti z testovania tejto multišportovej bundy od Northfinderu s dvomi vrstvami, ktorá má vodný stĺpec 10 000 a 10 000 priedušnosť. Mal som ju možnosť testovať teraz na bikepackingovom tripe v Beskidoch. Boli sme tam na 3 dní, tak poďme na to. Takže gro tejto bundy je to, že je malá zbaliteľná. Mali sme tu už niečo podobné aj predtým od Northfinderu, avšak parametre sú nižšie ako mala tá bunda predtým. Táto bunda stojí okolo 50 eur, tá predošla stála cez 200 eur, tá predošla mala vodný stĺpec 20 000 priedušnosť, 20 000, táto má priedušnosť 10 000 a vodný stĺpec 10 000, čiže vidíte, že je štvornásobne lacnejšia a má o polovicu slabšie parametre. Nazval by som túto bundu takou záložnou, vhodnou pre ľudí, ktorí chcú mať niečo po ruke, čo si zbalia, majú to vo vrecku, je to relatívne malé, avšak váži to 250 gramov, kdežto tá predošlá bunda vážila 195 gramov. Nás vlial aj dážď počas tohto bajkového tripu a mal som výbornú možnosť ju teda otestovať na tom. Pršalo toľko, že mne tá bunda nakoniec premokla. Ona má vnútro pogumované, takže ja som ju mal iba na tričku. Nebolo to úplne príjemné ju mať čisto na holej pokožke. Na to som bol práve že aj veľmi zvedavý. No a čo ma však prekvapilo je, že bunda relatívne rýchlo vyschla. Relatívne hovorím, pretože neviem, keď som išiel na bajku dole kopcom, tak asi za 10 minút som ju mal už iba vlhkú. Počas toho dažďu mi samozrejme začala premokať a čo som si všimol je, že sa mi potom aj poškodila tá ochranná vrstva, to pogumovanie zvnútra. Neviem, či sa to stalo zipsom, nevšimol som si, že by som niečo také spravil, alebo neviem, či sa to stalo tým, že jednoducho som tú bundu namáhal počas toho dažďa. Avšak, čo môžem povedať je, že ju neprefúkalo potom počas toho zjazdu. Premoklo ju teda šťastí, keďže som mal iba tričko, tak mi pomohla v tom, že mi nebola zima, napriek tomu, že sme nejaký čas stáli, začalo mi byť trošku chladnejšie, čiže tú funkciu tej záložnej bundy myslím si, že plní dobre. Je teraz však na vás, že či vy sa rozhodnete pre bundu, ktorá stojí 50 eur a vytiahnete ju len raz za čas, pretože nechodíte do tých podmienok, ktoré sú takéto, pretože ak hrozí dážď, tak proste ostanete doma, alebo ste ľudia, ktorí chodíte viacej. Ja by som vtedy odporúčal ísť určite do bundy, ktorá je drahšia, ktorá má tie lepšie parametre ako tú predošlú, ktorú som vám už ukazoval na minulej recenzii. Rozhodne sa mi však páčia parametre na tejto bunde a to sú tie, že má priestor na palec na bunde, aby ste si ju vedeli natiahnuť. Zároveň má 3 vnútorné vrecká, taktiež má vzadu aj vrecko na fľašku a čo sa mne aj veľmi páči je, že táto bunda má vetráky zozadu, ktoré sú priamo odhalené. Tak ako kamarátka povedala, môže to byť triky, pretože mi videla cez to chrbát počas toho, ako sme šli na tom bajku. Môže sa tam dostať voda, to berem, ale gro tejto bundy teda spočíva v tom, že nás má ochrániť od tým hlavným nečasom, ktorý sa bude diať a to tými dvomi vetrakmi sa nepokazí. Taktiež som si bundu vedel dať na prilbu, ktorú som mal bajkovú. To bolo zaujímavé zistenie. Bunda má potom aj sťahovanie, ktoré máte po bokoch. Ešte samozrejme má k dispozícii 2 vrecká po obidvoch stranách, čo je celkom handy. Keďže je tá bunda multišportová, tak si viem úplne v pohode predstaviť, že si ju zoberete na túru, zoberete si ju na beh ako záložnú bundu, avšak nečakajte od nej akože drsné parametre. Za 50 eur to je podľa mňa dobrý deal. Otázka je, čo to bude pre vás do budúca znamenať, že či vám to bude stačiť, alebo chcete ísť naozaj do niečoho poriadnejšieho, do nejakého hardshelu alebo bundu, ktorú má 3 vrstvy. Ľahko ju zbalíte, pretože má invertné vrecko, to znamená, že z vnútornej strany vlastne bundu zložím do seba a tým pádom ju už mám zbalenú. Treba si dávať pozor na zips, aby sme ju nezacvakli o to vnútorné pogumovanie alebo aby sme nezacvakli do nej jej vonkajší materiál. Ináč keď ju mám na sebe, tak a mám tam tričko, nemám len holý rukav, tak je táto bunda celkom príjemná. Priatelia, bunda má ešte sťahovanie na spodku, môžete vidieť tu na. Viem to stiahnuť jednou rukou, čo je super a taktiež aj druhú stranu má sťahovanie, takže je na vás, ktorou rukou si to takto zložíte. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť a keby niečo, tak sa pýtajte pod videom a vidíme sa kde, no predsa na horách.